Vypočujte si tento zaujímavý fakt. Experimenty ukázali, že včely sú schopné rozlišovať kvety podľa elektrického pola, spájať určité elektrické signály s prítomnosťou nektaru a dokonca určovať čerstvosť kvetu podľa stupňa zvyškového náboja. Po návšteve kvetu sa jeho elektrické pole oslabí a ďalšie včely prečítajú signál, že v tomto kvete už je menej nektaru. Okrem toho, elektrický náboj včiel dokáže stimulovať rastlinu k uvoľňovaniu vône, čím ešte viac priťahuje nových opeľovačov. Medzi včelami a kvetmi tak funguje celý elektrický systém signálov. Čo sa deje v dôsledku globálneho znečistenia plastom? Elektrostatický náboj na mikro- a nanoplastoch narúša elektrické impulzy, čo ovplyvňuje mozog včely a jej nervový systém. V dôsledku toho včela nerozpozná kvetinu, nepochopí, kde je nektár, nedokáže nájsť cestu domov a nepozná svojich druhov. Pre včely môžu byť smrteľné aj najmenšie dávky mikroplastov. Kam povedie vyhnutie tohto hmyzu, ja si myslím, že sami veľmi dobre poznáte odpoveď na túto otázku. Ale ako tomu zabrániť a zachrániť život na tejto planéte? Odpovede nájdete v dokumentárnom filme. Sledujte, študujte a šírte ho ďalej.